Severoatlantickej aliancii. Proste vyhlásenia niektorých predstaviteľov Maďarskej republiky, vysokých predstaviteľov a teraz už dokonca tých najvyšších, nesignalizujú nič dobré. Títo politici vyložene rozprávajú o Slovensku ako o hornej zemi, o Feldvideku. Maďarsko, ktoré doslovne do písmena, keby nedostalo tú 20 miliardovú pôžičku, tak by už bolo na tom horšie ako Grécko, by skrachovalo, ale aj napriek tomu zbrojí. Proti komu zbrojí? Veď je obkolesená vlastne Severoatlantickou alianciou, až na východe susedí s Ukrajinou. Ináč všetky štáty sú v podstate, no Srbsko na juhu a Chorvátsko bude za chvíľu tiež členom. Takže z tohto hľadiska samozrejme na základe toho, čo sa tam vyjadruje, na základe toho, jak sa fašizuje maďarská spoločnosť, jak tam pochodujú maďarské gardy, jak skladajú prísahu do rúk bývalého ministra obrany, ktorý ešte v 93. roku na vláde Maďarskej republiky žiadal o vstup maďarských vojsk na južné Slovensko. To bolo vo vláde a je to v zápise. V zápise z jednania maďarskej vlády. A toto všetko, napríklad terajší pán premiér Orbán, keď pri návšteve, to som už niekoľko razy povedal a budem to opakovať 1000 razy ešte, v Košiciach povedal, toto mesto ešte bude súčasťou Veľkého Maďarska. To, že neonacisti z Jobbiku prídu po pamätníku viedenskej arbitráže ku kráľovskému chlmcu, kladú vence k nemu a rozprávajú o tom, že sú na území Maďarska, Veľkého Maďarska, že maďarské gardy sa nasťahovali na južné Slovensko a tam robia nábor do týchto polofašistických organizácií. Toto nemá evokovať podozrenie, respektíve strach u nás, tak to by sme boli skutočne veľmi hlúpi. Veľmi hlúpi. A Slovenská národná strana určite medzi týchto nepatrí. Dobre, keď sa môžeme ešte dostať k tým konkrétnym opatreniam. Aké opatrenia? Áno, konkrétne opatrenia. Prvé, keby Slovenská národná strana mala rezort ministerstva obrany, ministerstva vnútra, určite by sme prešetrili ten obrovský počet spravodajských dôstojníkov maďarskej armády na území južného Slovenska. Ďalej by sme určite urobili všetko preto, aby bojaschopnosť slovenskej armády sa zvýšila, aby sme začali modernizovať výzbroj slovenskej armády, pretože toho času je slovenská armáda predovšetkým využívaná na rôzne zahraničné stáže, či to je už v Kosove, či to je v Afganistane, alebo niekde inde v rámci Európy alebo Ázie. Ale bohužiaľ úplne sekundárnym a podružným sa stáva obranyschopnosť slovenského územia. A toto by sa zmenilo a zásadne by sa to zmenilo. Rakúšania mali nejaké majstrovstvá vo fotbale a bez problémov robili prehliadky, kontroly na hraniciach a my ideme zo všetkého robiť obrovský problém. Aj napriek tomu, že sem chodia proste doslovne polovojenské jednotky vo fašistických uniformách. A nerobíme nič proti tomu. Napríklad v Dunajskej strede tie provokácie, ktoré sa odohrali na futbalovom štadióne. Veď to sme všetci videli v televízii, čo tam robili tí gavnéri nacistickí z Maďarska. A toto je tá podstata, aby sme to zamedzili a za každú cenu zamedzili. My sme predovšetkým Slováci, až potom sme Európania.